Ahojte telocvikári, v dnešnom videu budem rozprávať o BOSu, veľmi zaujímavej pomocke, ktorú určite všetci poznáte. BOSu, v preklade Both Sides Up, dá sa cvičiť na oboch stranách. Pokiaľ vás táto pomocka zaujíma, konkrétne cviky na ňu, link na cviky nájdete hore. Jedná sa o workshop, ktorý sme točili na Fakulte telesnej výchovy a športu. Prednáša Ilia Číž a myslím si, že táto hodina stojí za to. Ja ale dnes budem rozprávať o tejto pomôcke z hľadiska jej funkčnosti, z hľadiska jej životnosti. Nie každá je totiž to vhodná pre školský šport alebo telesnú výchovu. Ak už sa škola rozhodne zainvestovať toľko peňazí do tak drahej pomôcky, mala by niečo vydržať. Na trhu je množstvo napodobenín, ktoré nemajú šťastné riešenie a aj o tom, o takýchto rôznych napodobeninách by som chcel hovoriť. Klasické BOSu sa vyrába v troch prevedeniach. Home, Pro a Elite. Home, to je toto, ktoré mám aj ja, je určené pre klasického užívateľa na individuálne použitie. Ja osobne si myslím, že zniesie aj trošku viacej. Pre tú komerčnú sféru, ako sú fitness centra, trenéri a aj školy, je určené BOSu Pro. BOSu Home stojí v súčasnosti, keď robím toto video, nejakých 150 eur. Pročko stojí okolo 175 eur. Myslím si, že ten rozdiel v cene za to stojí, pretože je určené na väčšiu záťaž. BOSu Pro má o trošku vyššiu aj nosnosť. 136 kg má Home a 160 kg má Pro. Okrem toho existuje ešte jedno, veľmi pekné čierne BOSu. Volá sa BOSu Elite. A toto BOSu by som prirovnal asi ako problém s Furikom. Ak už raz vyviniete nejaký produkt, Furik, a splňa všetky očakávania a chcete ho inovovať, tak čo dáte Furiku najvyššie? Dáte mu zlaté rúčky alebo nejako pekne namalujete. A toto BOSu Elite by som prirovnal práve k tomu. Má vyššiu nosnosť, skoro 190 kg, to znamená tá robustnosť tam bude opäť o trošku vyššia. Ale pre ten školský šport a fitness centra myslím si, že to už nie je až také dôležité, vzhľadom k tomu, že táto pomocka stojí 250 eur a ten rozdiel už podľa mňa za ten rozdiel finančný nestojí. V čom je BOSu Elite oproti predchádzajúcim dvom verziám fajn, čo sa mi na ňom páči, je, že tá spodná časť je pogumovaná celá. U tých predchádzajúcich variant BOSu obsahuje malinké štupliky, a tieto štuple zabezpečuje to, že keď to budete mať na parketách, tak sa to BOSu nebude šmýkať. Čo je vám prax, skúsenosť hlavne vo fitness centrách, kde majú rôzne koberce a veľmi kvalitné koberce, tak tieto kvalitné koberce dokážu kvalitne tieto štupliky oblovať, hlavne keď klient príde a noho to BOSu posúva po zemi, lebo je neochotný sa ohnúť. Keď sa tieto štupliky zbrúsia, nedajú sa inak zohnať samostatne, tak to BOSu je zo spodu šmiklavé a prakticky nepoužiteľné. Čiže pozor na to. Ale ináč si myslím, že BOSu Home a BOSu Pro je v tomto dostatočné. BOSu je produkt, ktorý má množstvo patentov a ak ho chce nejaká spoločnosť obísť, väčšinou musí upraviť konštrukciu tak, aby nebola napadnutelná. To môže byť problém, pretože množstvo vecí na tom BOSu je spravených veľmi funkčne, z nejakého dôvodu tam sú. Ďalšia kategória sú rôzne napodobeniny. Ja tu mám konkrétne dve. Na tejto pololopte buď to cvičil slon, ktorý ju takto zlomil, alebo jednoducho je vyrobená z nekvalitných plastov a je poddimenzovaná. Pretože takto zlomenú pololoptu, to sa len tak nevidí, a je krásne vidieť, že tá spodná platforma bola vytlačená dušou von, a pravdepodobne pri používaní bežným užívateľom. Čiže z môjho pohľadu tento výrobok je silne poddimenzovaný a je určený schovať, dvakrát zacvičiť a potom schovať pod posteľ a už nepoužívať. Toto je druhá napodobenina, toto sa volá konkrétne Trendy Mea. Toto je verzia 55, klasické BOSu má priemer obruče 65, toto má len 55, ale myslím si, že to je pre cvičenie dostatočné, hlavne kebyže sa jedná o školský šport. Dokáže zaujať cenou, pokiaľ stojí niečo 80 eur, tak človek si zváži, či dá za originál 150 alebo 175 eur, alebo kúpi napodobenie. Mne sa osobne, keď vyšla táto pomôcka, veľmi páčila. V nafúkanom stave vyzerá veľmi podobne k originálnemu BOSu. Najdrahšie BOSu na trhu, BOSu Elite, za cenu 230 až 250 eur a má nosnosť podľa papierov 180 až 190 kg. Hneď vedľa za 80 eur napodobenina a podľa krabice nosnosť neuveriteľných 200 kg. Myslíte si, že týchto 180 kg a týchto 200 kg vzniklo v rovnakých podmienkach? Ja si myslím, že aby výrobca zaujal, dal
200 kg na krabicu práve preto, aby bolo jasné, že sa jedná o dobrý, robustný produkt, ktorý niečo vydrží. Problémom tejto napodobeniny je nešťastná konštrukcia. Totižto pokiaľ niekto chce predávať napodobeninu bosu, musí nejakým spôsobom zmeniť ten dizajn. Nesmie to byť úplne rovnaké, pretože bosu je patentované. Čo je na tom ináč, je tento štuplík. Kým bosu má originál štupel schovaný v tvrdom plaste asi 1 cm zapustený, tu sa nachádza presne na opačnej strane a presne v mieste, kde sa najviac šlape, kde je najväčšia záťaž. Otvor pre štupel je narušenie tej duše a je to vlastne najviac namáhané miesto a zároveň najviac oslabené miesto, tak práve v tejto oblasti sa začnú počase vyskytovať rôzne defekty. Najbežnejšia vec, ktorá sa u bosu stáva, je, že táto modrá časť vyskočí z tejto čiernej časti, ktorá je tam v podstate táto modrá časť zasunutá. Stáva sa to bežne, hlavne v prípade, že bosu zákazník prefúkne. Ale môže nastať situácia, že priamo z výroby je tam zle zasunutá modrá časť a vyskočí to, aj keď bosu nebolo prefúknuté. Tunak je jednoduché riešenie. Po oboch stranách sa nachádzajú šroby, ktoré keď sa povolia, tak sa jednoducho tá bosu lopta rozdelí, tá čierna časť, na dve polovice. Dá sa zasunúť krásne naspäť a zošrobovať. Čiže v priebehu pár minút je problém vyriešený, je to taká reklamácia, nereklamácia. Problém, ktorý je na reklamáciu, je v prípade, že dostane bosu defekt, ale nie tak, že by ho zákazník jednoducho prederavilo s tým predmetom alebo nedbanlivosťou, ale v prípade, že priamo z výroby príde tento plast, táto obrúč s nejakým ostrým rohom, proste je tam nejaký chybný výlisok, čo sa tak môže a stalo sa to v minulosti. A v takom prípade počase ostrá hrana perforuje túto dušu a v takom prípade sa mení bosu kus za kus. Takže aké bosu do škôl by som odporučil? Môj osobný názor je, že pokiaľ sa nebude veľmi využívať, stačí bosu home, ale pokiaľ by ste to mysleli s bosu naozaj vážne, tak odporúčam priplatiť radšej tých pár eur navyše za pro verziu, pretože je na to vyslovene určená a mala by slúžiť mnohé roky. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak mi dole napíšete svoj názor, aké bosu je podľa vás naj do škôl. A pokiaľ sa vám páči toto video, tento kanál, pomôžte mu rásť, dajte like a odber. Ďakujem. Ahojte.